Ako môžeme vidieť, tak Peter Sagan už je na námestí, už sa blíži na pódium, kde prebehne ešte taká slávnosť jeho vítania. Ja ako prvý host, ktorého na tom pódiu privítam, bude jeho mediálny manažer, ktorý je s Petrom Saganom naozaj už 8 rokov. Jozef Korbel, nech sa páči, pekne vítam, ahoj. Ahoj, pekné popoludne v Žiline. Pracovať s Petrom Saganom, to je dnes už asi snom každého človeka, ktorý robí možno niečo so športom, alebo s médiami, alebo s cyklistikou ako takou. Aké to je? Ja myslím, že je to úžasný pocit, ale hlavne keď som v roku 2008 v apríli ho spoznal a dostal do takého vienka starať sa o neho, začínam už s tým 8. rok. Človek, ktorý si nepomyslel, že čo všetko to bude a že bude majster sveta, ale vtedy o 2 mesiace sa stal majstrom sveta juniorskom horskej cyklistike a to už bola taká prvá predzvesť. A doslova ja som aj dneska na tú tabulu napísal, lebo ma tam požiadali, že čo tam napíšem, tak som povedal, že ja tam len jedno slovo a to je pre mňa mimozemšťan na bicykli. Je to tak, áno, je tu jeden obrovský plagát, na ktorý môžu fanúšikovia od popoludňa, odkedy tam ten plagát stojí, písať, takto vyzerá ten plagát, písať odkazy pre Petra Sagana. Neviem, či teda Peter si to zavesí potom do spálne alebo do svojho kamióna, čo s tým potom? Určite si to niekde zbiera všetky tie suveníry, čo má, a takisto aj jeho otec má ich množstvo v jeho dome, takže je tam ešte dostatok miesta na ďalšie trofeje a suveníry. Dokáže aj teba ešte Peter Sagan prekvapiť? On je stále nevyspytateľný. Za tých 8 rokov som s ním zažil množstvo vecí a ešte aj možno zažijeme ďalšie nevyspytateľné. Ale máš aj ty pre neho nejaké prekvapenie pripravené? Áno, mám také prekvapenie, lebo ťažko niečo vybrať Peťovi, pretože on má asi všetko a hlavne je majster sveta. Tak počas Tour de France, alebo jak skončilo, tak moji kamaráti, Pálko Vigláš, Janko Nemšák, tak som ich poprosil, sú to známi ľudia, troška sa točia aj okolo Elánu, že či mi nemohli nejakú pesničku pre Peťa zložiť. Tak tá pesnička Peter Sagan je král, budete ju za chvíľu počuť, takže... A Peťo bude počuť prvýkrát, predpokladám. Áno, je to premiéra a bude ju počuť prvý raz. Som zvedavý, akú bude mať odozvu. To som zvedavý aj ja, že si možno celé námestie bude pohnkávať túto melódiu a možno si ju zapamätá. Čo ďalej? Peter Sagan je majster sveta, je to veľká vec, ale aj veľká zodpovednosť. A to poslanie, ktoré vlastne povedal, vedel si o tom, že niečo také bude? Že niečo také povie? Nie, on sa v podstate s priateľkou Katkou na tom nejak dohodli predbežne, ja som sa to potom dozvedel, ale myslím si, že bolo to niečo nádherné. Ale ja ešte chcem povedať, že toľko množstvo SMS-iek, čo sme dostávali všetci ľudia okolo neho, lebo je to celý tím, to bolo neuveriteľné. A môžem spomenúť treba Martin Škrtel, Dominik Hrbatý, Laco Petráš, Danka Barteková a ďalší veľkí športovci. Áno, presne tak. Mnoho ľudí, svetové osobnosti si vážia Petra Sagana ako veľkú hviezdu, no a my samozrejme si ho vážime asi najviac. Sme Slovácia. Naplnil nás veľkou hrdosťou. Ďakujem veľmi pekne Jozefovi Korbelovi aj za to, že je pri Petrovi Saganovi a že nám takýmto spôsobom pomáha. Ďakujem veľmi pekne. No ako môžeme vidieť, tak Peťo Sagan je už tesne pred pódium. Takže poďme sa presunúť teda na ten hlavný stage, ktorý je tu v Žiline na Mariánskom námestí a privítame majstra sveta Petra Sagana.